Zdravím všetkých tých, ktorí chcú vedieť viac. Malinký krátky vlog s takou zaujímavou metódou, ako sa brániť proti mrazom. Dneska je 30. marca 2020. Asi studenú noc. A toto tieto kopy, to je čistá improvizácia, ale niektorí to úspešne vyskúšali. Je to drevná štiepka. Toto je nafta alebo vykurovací olej alebo niečo také, čo proste horí. A proste iba bum bum bum. A malo by to horieť a ochrániť mladé stromčeky v kvete proti mrazu v takomto štádiu. Plus minus už je vidno červený globus. Takže pre inšpiráciu toľko sa tak všetko. Idem rýchlo pokračovať a tak ďalej a tak ďalej. Majte sa dobre. Čus na Slovensko. A takto to vyzerá po... Dĺžka horenia tak cirka 2 hodiny. Potom to bolo treba ešte trošku... trošku nahrabať na kôpku. A horelo to ďalej. Tlelo skôr. Ale fungovať to zafungovalo. A ako vidíte, tu hmlu všade okolo pod tými horami, tak to je spôsobené práve tým. Inde používali aj klasicky také tie sviečky ako na Slovensku, ale toto bol celkom dobrý nápad, ako improvizovať, keď to neviete zohnať dnes, tak len tak ľahko v čase pandémie, keď nemôžete ísť len tak, a hlavne tu v Taliansku, kde si do obchodu. Takže čaute, ďakujem za pozornosť.